Michalovi Martinkovi sa v ACA nedarilo, v zápase mal aj kusisko smoly. Carlos Vémola prezradil, o koľko prišiel kvôli nesplnenej váhe proti Ďatelinkovi. Veľká výzva, Pudilová chce titulový súboj so Sabovou. Miloš Petrášek dostal neodolateľnú ponuku od konkurencie, ako sa napokon rozhodol. A sú tu aj čerstvé zlé správy pre ostravských fanúšikov. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 79. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Michail Ragozin sa vrátil na víťaznú vlnu. V hlavnom zápase RCC technickým knockoutom ukončil veterána UFC Viscardiho Andrádeho. Naopak absolútne sa nedarilo Michalovi Martinkovi. Český reprezentant bojoval v hlavnom predzápase ACA 132 proti Estoncovi Denisovi Smoldarevovi. Martínek sa musel opäť vysporiadať s výraznou hmotnostnou nevýhodou, no tentoraz mu to vôbec nevyšlo. Ukončeniu predchádzal sled nešťastných okamihov a celý duel trval iba 32 sekúnd. Najskôr prišla neúmyselná zrážka hlavami, po ktorej dostal český reprezentant aj druhý ilegálny zásah. Rozhodca si na nešťastie nič nevšimol a po sprške úderov potom Martínek nedokázal predviesť aktívnu obranu. Martínek sa ale tradične na nič nevyhovára. Odkázal, že nechce meniť váhovú kategóriu a zdôraznil kvalitu súperov v ruskej lige. Tady proste je vidieť, jak to sú na asociáce ACA je, že človek zaváha proste na dve vteřiny aj kolen zápasu. Ja som si na československý púde som si dokázal asi ten vrchol a chtěl som proste ukusiť tú sílu toho východu, která je opravdu veliká a dokud to prostě půjde, tak se tady chci držet a jsem tady nadšenej. Jo. Jestli si někdo myslí, že z něčeho strach, jaký utíkání nebo celou váhu níž, to lidi, je to můj 12. zápas v těžké váze a to tak prostě je. Tady na té úrovni je jedna chyba jako konec zápasu. Proto ty lidi mají rádi těžké váhy, protože tady prostě padají ty káčka. Jednu zaváže konec. V hlavnom zápase následne Američan Tony Johnson obhájil titul ťažkej váhy. Ťažká váha je tak stále jedinou divíziou v ACA, ktorá nemá ruského šampióna. V UFC sa o hlavný zápas večera postarali Misha Tate a Caitlin Vieira. Tate sa nepodarilo nadviazať na víťazný návrat a po 5 kolách zvíťazila Vieira. Vo veľmi dobrom svetle sa ale ukázal aj Sean Brady. Ten si dal predčasný darček 29. narodeninám, ktoré oslavuje tento týždeň, keď dokázal zdolať skúseného Michaela Chiesu. S bilanciou 15-0 patrí medzi najväčšie nádeje celej veltrovej váhy. Ak si spomínate, toto bol súboj tetovaní a potvrdilo sa, že muž škrtiaci tigra má navrch oproti tigrovi. Horúcou aktualitou sú novinky ohľadom Oktagonu 29, ktoré rozhodne nepotešia ostravských divákov. Gala večer sa nakoniec predsa presúva do pevnosti Oktagonu v Brne. A v túto chvíli prichádza na řadu to nejhorší možné řešení a nikto nenávidí říct to víc než ja, ale turné v Ostravie je opäť odložen. Nicméně turnaj Octagon 29, původně turnaj Octagon 16 to byl, tak se odehraje a odehraje se 4.12. a vracíme se do pevnosti Brno. Situácia v poloťažkej váhe UFC sa snáď začína vyjasňovať. V marci by sa mal uskutočniť duel Magomeda Ankalaeva a Tiaga Santosa. Zároveň sa údajne pracuje na súboji medzi Alexandarom Rakičom a Janom Blachovičom, ktorý by sa po strate opasku mohol rýchlo vrátiť do akcie. A to by znamenalo voľnú cestu k titulu pre Jirku Procházku. Ak sa tieto duely potvrdia, Procházka by možno v druhom štvrť roku 2022 mohol vyzvať šampióna Glovera Teixeiru. Tento rok si zrejme Carlos Vémola do vitríny nedá.
Okrem nepríjemného zranenia mal pre neho veľmi nezvyčajne len jeden zápas a aj keď vyhral bleskovo v prvom kole, ani tento súboj mu úplne nevyšiel, respektíve komplikácie prišli na vážení. Potom ako nesplnil váhový limit o pár stoviek gramov, nielenže prišiel o svoj opasok, ale rovnako aj o podstatnú časť z výplaty. Konkrétna čiastka až doteraz nebola známa, no v rozhovore pre Českú Európu 2 sám Carlos priblížil, že malo ísť o 250 tisíc českých korún, čiže približne 10 tisíc eur. Poznáme čiastku, no reálne nevieme, o aký podiel z výplaty išlo. V UFC je bežnou praxou, že zápasník, ktorý nesplní váhu, odovzdá súperovi 20% z výplaty. Ale na domácej scéne môžu byť zmluvy postavené úplne inak. Tak a je to tu. Lucie Pudilová vyzýva Luciu Sabovú. V oktagone chcú už dlho korunovať historicky prvú ženskú šampiónku a do úvahy celý čas pripadajú najmä tri bojovníčky. Pudilová, Sabová a Tereza Bledá. Keďže najmladšia z trojice zápasí v inej divízii, fanúšikovia upierajú zrák na dve Lucie. A teraz prišla aj otvorená výzva. Pudilová odkázala svojej slovenskej rivalke, aby sa nachystala na koncoročný turnaj, kde sa ukáže, kto je najlepšou bojovníčkou v oktagone. 30.12. poďme do toho. Diváci si to prajú, tak im dajme, čo chcú. Rozhodne sa, kto je najlepšia bojovníčka v oktagon MMA. Lucia Sabová odpovedala a prijala výzvu, avšak volá po inom dátume. Slovenská zápasníčka vysvetlila, že ju nedávno trápili zdravotné komplikácie a koniec decembra je jednoducho príliš skorý termín na titulový zápas. Rada príjmem zápas o titul so súperkou ako si ty, no nie 30.12. Pre zdravotné komplikácie som zrušila zápas na Hanuman Cupe a štart na Octagon 30 je ešte tiež v hre. Preto verím, že si profesionálka, ktorá pochopí, že po takej dlhej pauze sa za mesiac nedá pripraviť na titulový zápas. Daj mi čas na poriadnu prípravu, nech môžeme dať ľuďom poriadnu bitku o titul Octagon MMA v najlepšej forme, akej sme obe schopné. To by mohlo znamenať parádny duel do roku 2022. Do komentárov môžete napísať, ktorá bojovníčka by bola vašou favoritkou. Nahliadnime aj do UFC, kde ulovili jeden z najväčších talentov súčasného MMA. Novou akvizíciou v UFC sa stal 21-ročný Muhammad Mokájev. Rodák z Dagestanu a aktuálne reprezentant Anglicka je viacnásobným juniorským šampiónom IMAFu. Medzi profesionálmi má bilanciu 6-0. Svoj potenciál teraz môže preukázať medzi svetovou elitou. Ponuku z novej organizácie RFA dostali viacerí bojovníci domácej scény. Najnovšie to priznal napríklad Miroslav Brož, ktorý naznačil, že ho ponuka zaujala. Jednak vďaka prístupu organizátorov a samozrejme ignorovať sa nedajú ani financie. Brožovi vraj ponúkli viac než dvojnásobok jeho súčasnej výplaty. Na druhú stranu kvôli tomu môže prísť o miesto na jubilejnom Octagone 30, kde sa podľa pôvodných plánov mal predstaviť a už aj započal prípravu. Zápas ešte nemá dohodnutý a najskôr sa musí stretnúť s promotérmi Octagonu, aby prekonzultoval svoju situáciu. A ponuku dostal tiež Miloš Petrášek. RFA oslovilo aj jednu z hlavných tvárí Octagonu, no Petrášek napriek údajnej neodolateľnej ponuke nebude meniť pôsobisko. Na sociálnej sieti uviedol, prečo sa rozhodol pokračovať v Octagone. Išlo doslova o ponuku, ktorá sa neodmieta. Za to ďakujem, vážim si toho, avšak odísť z Octagonu by ma mrzelo. Páči sa mi, kam sa to za tie roky posunulo a tiež to, kam to celé smeruje. Môj sensej Andrej Reinders sa stretol s Ondrom Novotným a som rád, že si môžeme podať ruku tak, ako to už robíme roky. Rozhodli sme sa pre Octagon. Máme pred sebou výzvy, ktorým musíme čeliť a nie pred nimi utekať. Vážim si každého jedného človeka, čo niečo urobil alebo robí pre bojové športy a samozrejme vás, ktorí to sledujete. Vďaka tomu sa neustále zvyšuje úroveň a my sa môžeme venovať tomu, čo tak milujeme. Octagon 29 hlási veľkú stratu. Mate Kerté sa zranil a 4. decembra nemôže zápasiť s Bojanom Veličkovičom, ktorému teraz hľadajú náhradný program.
Za to na Oktagone 30 príde návrat Jeremyho Kimbala po dvojročnej pauze. Predstavenie štartovky na svoj prvý turnaj avizuje tiež RFA. Na májovom podujatí v Bratislave sa majú ukázať Fabšo či Wittner, ale na konkrétne zápasy a mená súperov si ešte musíme počkať. Francis Ngannou v príprave čerpá poznatky aj od šampióna Glory Ricka Verhoevena. Holandský kickboxer sa stále zotavuje z posledného titulového zápasu, po ktorom ho nespoznal ani vlastný telefón, a tak nemôže s Ngannouom spárovať, ale aspoň mu pomáha v tréningu. V piatok sa uskutočnil zaujímavý súboj v zápasení medzi Khamzatom Chimaevom a Jackom Hermansonom. Samozrejme, nebolo to MMA, ale ako sme avizovali, zápasenie vo voľnom štýle, no Chimaev aj tak preukázal svoju nespornú kvalitu. Hermansona dokázal nahádzať a nakoniec zvíťazil jasne pomerom 8-0. Nie a nie zápasiť. Niekdajší kráľ bantamu Henan Barao má po prepustení z UFC veľkú smolu. Pred rokom zrušili gala večer, na ktorom mal bojovať, tentoraz mu súboj na poslednú chvíľu odvolal jeho protivník. Barao takto nestal v klietke presne 2 roky. A niekdajší kráľ rebríčka naprieč váhovými kategóriami prehral 8 z posledných 10 zápasov. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.